Dobrý den. Kde si ten pletu? Lebo naozaj ten pomer síl sa mohol preskúpiť úplne kľudne. Mnohí ľudia možno, že po tom prvom kole si povedali, že ani netreba, keďže ten náskok bol veľký, bola silná antikampaň, takže tých faktorov mohlo byť veľmi veľa. Vôbec k tomu nepristupujem ako k jasnému víťazstvu. Ja myslím, že každé voľby sú veľmi dôležité, samozrejme aj voľby prezidenta ako hlavy štátu. Je to príležitosť raz za čas vyjadriť svoj názor, takže beriem to tak, že každé voľby sú dôležité.